Od 1. novembra je do funkcie riaditeľky materskej školy v Žarnovici menovaná nová pani riaditeľka, tá, ktorá už mnohé roky v tejto škôlke pracovala. No a to bude mojou úlohou ťa dnes predstaviť našim divákom, teda čo si zač a odkiaľ si a s akým zmýšľaním nastupuješ práve do tejto funkcii. Tak ťa vítam u nás v rubrike. Ďakujem veľmi pekne. No a teda poďme k tvojej pedagogickej pôsobnosti. Odkedy si ty učiteľkou v materskej škôlke? V podstate učiteľkou materskej školy som po ukončení strednej pedagogickej školy v Turčianskych Tepliciach. Potom som si spravila vysokú školu na pedagogickej fakulte Mateja Bela v Banskej Bystrici a v školstve pôsobím 28 rokov ako učiteľka materskej školy. No a nastúpila si hneď tu v Žarnovici? Nenastúpila som. Svoju prax som začala v Banskej Štiavnici. A neskôr som pokračovala v mojej rodnej obci Hodruša Hámre. No a teda sem si prišla už teda ako zacvičená, áno, pani učiteľka. To bolo zhruba kedy alebo koľko rokov? No je to 15 rokov. Zhruba 15 rokov, hej, pôsobím v Žarnovici. Tak som sa trafil. Viem, že si pôsobila teda aj v jednej škôlke, aj teda v tejto veľkej škôlke na Sladkovičovej ulici, tu v Žarnovici. V materskej škole v elokovaných triedach Petra Jilemnického som začínala ako pani učiteľka. Neskôr som bola zástupca tejto materskej školy. No a v podstate od novembra tohto školského roku som ako riaditeľka materskej školy. Dobre. Na Sladkovičovej. Prečo si sa prihlásila do tejto funkcii? Čo ti to napadlo? Stať sa riaditeľkou. Tak poznám toto prostredie, jednak školské prostredie, rodičov, pochádzam odtiaľto a táto materská škola má v podstate veľký potenciál. Toto prostredie mi je dôverne známe, tak som sa prihlásila, že by som chcela pokračovať v podstate vo vízii tejto materskej školy. Dobre, no tak už si od novembra, teda nejaké 3 mesiace za okrúhlenie, ešte si to neulutovala, že si sa prihlásila do tejto funkcie? Tak uvidíme, učím sa v podstate za pochodu, oboznamujem sa aj s vecami, ktoré som dotedy nerobila, napríklad ekonomické veci, k tým som nenahliadla, iba tu prvýkrát. Ale tak mám veľmi dobrých spolupracovníkov, či už pani ekonómku, či pani zástupkyňu a veľmi dobrý kolektív pani učiteľiek, čiže zatiaľ sa mi veľmi dobre pracuje. Dobre, s čím si išla do tejto funkcie alebo čo si teda napísala pre tú prijímaciu komisiu, že čo by si chcela v tejto funkcii spraviť, dosiahnuť, vytvoriť? Áno. V podstate chcela by som pokračovať na projektoch, ktoré boli rozbehnuté, ktoré rozbehla už aj bývalá pani riaditeľka, ako je napríklad národný projekt Pomáhajúce profesie, kde na našej materskej škole pôsobí jednak pedagogický asistent a jednak špeciálny pedagóg školský. Potom som začala už v podstate spolupracovať aj a otvárať aj nové projekty. So strednou odbornou školou v Žarnovici sa chceme s nimi spolupodieľať na projekte Učíme sa navzájom, kde vlastne budú spolupracovať žiaci ich strednej školy s našimi deťmi. S pani Halabrínovou sme už mali prvé sedenie a rozpracovali sme nejaké aktivity, ktoré budeme realizovať. To je jeden z takých projektov. Pristavme sa, to ano. Si dosť dobre neviem predstaviť. Tieto škôlčkárčence s tamtými puberťákmi, s tými 15-17 ročnými. Ako to bude vyzerať? Áno. Ide v podstate o takú medzigeneračnú spoluprácu, kde študenti, pokiaľ to budú samozrejme opatrenia dovoľovať, navštívia aj tu naše prostredie v materskej škole. My naopak by sme chceli navštíviť nich. Už tu máme aj prvé práce, ktoré deti robili, kde navrhovali napríklad svoje vlastné trička, ktoré nám následne študenti na učilišti vyrobia. Potom sú tam aj iné aktivity naplánované, napríklad z dreva nám vyrezali vianočné ozdoby, ktoré deti ozdobovali. A podobne, takéto aktivity.
Čiže to nebudú učiť tí veľkí, tých malých, akože vyslovene s pílkou v ruke? To nie. V podstate pôjde o také zážitkové učenie takouto hravou formou. Mhm. A už aj podľa týchto návrhov, napríklad na tie logá, tých tričiek, veľmi pekné práce z toho vyšli. Dobre, no ja som ťa prerušil, teda toto je jeden z projektov, ešte ďalší. To je jeden z projektov, potom máme rozpracovaný ďalší projekt, to je vlastne s Centrom pedagogickej a psychologickej prevencie, kde zamestnanci tohto centra tiež prídu do materských škôl, jednak ohľadom školskej pripravenosti, kde budeme robiť depistáže, ale druhé je, otvárame taký projekt, je to projekt, ktorý posilní vlastne takú emocionálnu inteligenciu detí a ako prevencia pred nejakým agresívnym správaním a ohľaduplnosť kamarátov voči sebe a podobne. Tento projekt bude zatiaľ realizovaný len na predškoláckych triedách, konkrétne v jednej triede, elokovaných triedách Petra Jilemnického a v troch triedách na materskej škole Andreja Sládkoviča. Mm-hmm. Čiže to je ďalší projekt, taký, ktorý sme rozbehli. No a samozrejme budeme vyhľadávať aj nejaké výzvy, kde by sme sa mohli uplatniť a získať napríklad nejaké finančné prostriedky, aby sme mohli zmodernizovať nejaké materiálno-technické vybavenie, kde sme už aj začali. Do predškoláckych tried sme nakúpili notebooky, kde pani učiteľky môžu jednak sa odborne pripraviť a aj deti majú možnosť potom pracovať aj prostredníctvom interaktívnych tabúl. Ďalej sme zakúpili a zmodernizovali aj interiérové vybavenie. Kúpili sme šatňové skrinky pre dve triedy na materskej škole Andreja Sládkoviča a jednu do elokovaných tried Petra Jilemnického. A ešte napríklad sme aj zmodernizovali také materiálno-technické vybavenie kuchyne, kde sa kúpilo napríklad do Petra Jilemnického nová myčka riadu a Andreja Sládkoviča nerezový materiál. Dobre, no rád sa pri takýchto príležitostiach, takýchto nových riaditeľov pýtam, že keď si teda nastúpila do tejto funkcie, že či ti nič neudrelo do očí, aj keď teda si tu stále v podstate, lebo si tu pôsobila, ale teda, že si si povedala, no tak toto idem zmeniť hneď a okamžite. Tak toto ďalej nebude, nepôjde, toto idem zmeniť, vymeniť. Tak tým, že tu som pôsobila na tejto materskej škole, tak sme sa vlastne priebežne už snažili aj modernizovať, aj v podstate takou otvorenou komunikáciou riešiť hneď problémy. Čiže nejaké rázne veci, nie, myslím si, že to vedenie bolo v poriadku a aj teda si vážim prácu bývalej pani riaditeľky. A naopak chcem nadviazať na to, čo ona rozbehla a svojimi myšlienkami, svojim prístupom to možno trošku nasmerovať tak, akože aby sa z tejto materskej školy taká moderná, flexibilná materská škola stala. Aby sa tu jednak deti, zamestnanci, ako aj rodičia cítili príjemne. Aby sme boli otvorení vlastne verejnosti. Jasné. Dobre, tak od tohto prejdeme teda k bežnému reálnemu životu. Asi si už rozhľadená, minimálne teda tieto 3 mesiace v tejto funkcii. Tak ako to teda vyzerá s touto škôlkou? A teraz myslím kvázi s obi dvomi škôlkami, aj keď je to teda právne len jedna škôlka. Ako fungujete alebo nefungujete? Narážam samozrejme na túto pandemickú dobu. Áno, je to veľmi ťažké. Musíme naozaj flexibilne reagovať na to, čo nám doba prinesie. Aj my sme sa stretli s tým, že sme museli v dôsledku opatrení zatvárať vlastne jednotlivé triedy. Na jednej strane zatvárať, potom otvárať a už keď je niečo zase rozbehnuté a pripravené, tak nám to nie vždy vyšlo tak, ako by sme si predstavovali, ale pevne veríme, že to pôjde len lepšie a lepšie. Naplnenosť materskej školy máme vlastne aj na elokovaných triedách Petra Jilemnického, aj na materskej škole Andreja Sládkoviča. A v tejto súvislosti by som vlastne chcela aj spomenúť, že v mesiacoch apríl až maj, hlavne teda v mesiaci maj, bude prebiehať v podstate prihlasovanie detí do materskej školy, ale k tomu sa ešte dostaneme. Aktuálne dátumy budú zverejnené na webovej stránke, ako aj myslím si vo vašej televízii.
Dobre, určite ste v situácii, kedy ste organizovali, aj keď teda len také vnútorné rôzne aktivity a narážam na karnevály a podobné záležitosti a hostí zvonku a rôznych teda zaujímavých hostí ste si pozývali, toto asi ustalo, alebo teda funguje to? Áno, funguje to v podstate v obmedzenom režime na základe usmernení regionálne úrad verejného zdravotníctva. V tomto období, v tomto mesiaci ale budeme mať karneval, ktorý budeme však v triedách, jednotlivých triedách prebiehať. Chceli sme zrealizovať aj fašiangový sprievod ako mestom. No, bude to možno, že len v takom obmedzenom režime, tuto v blízkom okolí materskej školy, aj to len vlastne v čase dopoludňajšie. Čiže kvázi taká vychádzka, áno, také, v takom klasická. Komornom, áno, v takom komornom duchu to budeme viesť. No a bolo veľa akcií a aktivít naplánovaných, ale pani učiteľky vlastne všetko realizujú v súlade s našim školským vzdelávacím programom. Aktivity sa plnia, no len je to tak, že ozaj si nepozývame do tej materskej školy nejako odborníku, ako sme boli predtým na jednotlivé oblasti. Tých hostí. Hej, hostí. Máte veľkú chorobnosť, teda aj čo sa týka u personálu, aj áno. U detí. Tak je to také, by som povedal, že striedavé. Niekedy je tá slabšia dochádzka na jednej triede, inokedy zas na druhej. Deti sa nám vracajú, ale v globále si myslím, že celkom máme dobrú dochádzku. Tých covidových detí nie je až tak veľa. A zamestnancov, no myslím si ako všade. Že sa to prestrieda, ale teda nemáš s tým ako riaditeľka problém to zatiaľ sme zabezpečiť. To zvládli, zatiaľ sme vždy to nejako vyriešili, že za plnej prevádzky nemali sme, mali sme na elokovaných triedach, takže uzavretú celú materskú školu, ale materská škola Andreja Sladkoviča vždy bola len zatiaľ v takom režime, že sa tie triedy uzatvárali. Čiže dalo sa to zvládnuť. Ani teda nehrozí najbližšej dobe, že by sa... Veríme, že to pôjde už len k jari k lepšiemu. Tak fajn. A my teda aj celkovo globálne dúfame, že táto škôlka pôjde ďalej a k lepšiemu. A ja pre túto chvíľu ďakujem za tvoje informácie a budeme ti držať peste. Ďakujem veľmi pekne. Práci. Ďakujem.